Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Node.js v sérii NodeTweaks. Na písanie programov budeme používať Visual Studio Code. Otvoríme si terminál, čo je utilita na zadávanie textových príkazov na miesto klikania myšou. Pomocou príkazu cd change directory sa presunieme na plochu. Na tej ploche si vytvoríme nový priečinok pomocou príkazu mkdir make directory a dáme mu meno NodeTweaks. Presunieme sa do tohto priečinku. A spustíme v tomto priečinku Visual Studio Code. Nemýlte si tento program z Microsoft Visual Studio, ktorý má aj podobnú ikonku, ale inej farby, myslím, že ružovú. To je starší, robustnejší brat. Takže napíšeme kód, čím otvoríme Visual Studio Code a bodka. Čím otvoríme Visual Studio Code v tomto priečinku. Bodka označuje aktuálny priečinok. Môžeme si tu vytvoriť nový súbor. Dáme mu názov 1b.js. Pokračujeme s prievodcom pre absolútnych začiatočníkov pre Node.js a budeme robiť niečo užitočné. Budeme mať nejaký súbor textový a našou úlohou bude tento textový súbor spracovať a zistiť celkovú hodnotu, ktorá je priradená pre Ačko, Bčko a Cčko. Tu máme, že Ačko je 2, žiadne ďalšie Ačko tu nie je, takže výsledok bude 2. Bčko tu máme 1, 8, 5, čo je spolu 14, takže Bčko bude 14 a Cčko 6. Tak začneme tým, že si nahráme modul FS, čo je súborový systém. No a toto dlho nebolo v JavaScripte možné, ako nahrávať moduly. Modul je vlastne kód, ktorý je vytvorený tak, aby neovplyvňoval neúmyselne iný kód. Predstavme si, že by sme mali ešte ďalší súbor. Označím si ho 2.js. Chceli by sme, aby súbor 1b.js získal prístup k tomu súboru 2.js. Ako to urobiť? Tak najskôr dáme do toho súboru 1b.js nejaký program. Jednoducho vytlačíme niečo do konzoly. Dáme ahoj z 1b.
uložíme to Command S, presunieme sa do súboru 2, to si dajme tomu, vytvoríme nejakú premennú. Opäť to bude reťazec. Ja som zo súboru 2 JS. A tiež vytlačíme hodnotu tejto premennej do konzoly. Môžeme si priamo v tom Visual Studio Code zobraziť konzolu buď pomocou View a integrovaný terminál, alebo pomocou skratky, na iMacu je to Control a spätné lomítko. Máme tu konzolu. Zistíme si, v akom adresári pracovnom sme. To je skratka Print Working Directory. Sme v tom našom priečinku Notewix, takže môžeme spustiť Note, náš program Note, a spustíme 1B. Nemusíme pridávať to JS. A máme tu text ahoj z prvej B. No a ako to prepojíme, aby sa zobrazil aj text z toho súboru 2. No a na to použijeme funkciu require. Tak môžeme dať require a tá funkcia vyžaduje meno súboru. Je to text. Súbor sa nachádza v aktuálnom adresári, takže dáme bodku, lomitko, 2.js. Uložíme Command S a znova spustíme Node. Dáme šipku hore, aby sme nemuseli stále písať to isté, a Enter. A máme tu len ahoj z prvej B, pretože sme ten súbor 2.js neuložili. Vidíme to podľa toho, že tu máme tú bodku. Takže Command S a znova to spustíme. A už tu máme aj ahoj z prvej B. Ja som zo súboru 2.js. No a čo keby sme chceli vytlačiť tú premennú A priamo v tomto súbore 1B. Tak vyskúšame to. Konzola. Vytlač hodnotu premennej A. Command S. Si vyčistíme konzolu príkazom clear. Šipka hore. A vidíme, že sa nám tu objaví chyba. Premenná A nie je definovaná. Takže to require nie je obyčajné spojenie dvoch súborov dokopy. Nie je to niečo, ako keby sme to jednoducho skopírovali a presunuli sem. Vtedy by to fungovalo, pretože premenná A je v rámci tohto súboru, tak by
sa dvakrát po sebe vytlačilo, ja som zo súboru 2, ja som zo súboru 2. Môžeme si to vyskúšať, uložíme. Vymažeme konzolu. Require však takto nefunguje. Tá premenná v súbore 2.js nie je viditeľná v súbore 1.bjs. A ako to dosiahnuť, aby bola viditeľná aj v súbore 1.bjs, to si povieme na budúce.